Keď sa v 6. storočí germánske národy vydali na svoje veľké putovanie na juh, bola svetová rímska ríša na úpadku. Rím, niekdajšie hlavné mesto, podobalo sa pevnosti pripravenej na obranu. Zvyšky porazených rímskych légií sa stiahli za ochranné hradby. Lež víťazné gótske vojská pod velením kráľa Teodericha ich prenasledovali až po brány mesta.